My sme zatiaľ, čo sa týka moderovania, spomínali len tvoju moderátorskú parťačku Aťku a mm -hmm. Kmotríkovu, avšak vy ste sa dali neskôr dokopy s ľudskou Barmošovou mm -hmm. v rámci moderátorskej dvojice. Nový podcast televízie JOJ o zákulisí našej práce. TV JOJ Newsroom vo všetkých podcastových aplikáciách. Peter. Ahoj Arpad. A vítam aj našich divákov a poslucháčov. A... Diváčky a poslucháčky. A vlastne aj diváctvo a poslucháčstvo, ktoré ešte stále aj v tomto napätom predvolebnom období zaujíma, o čom mudrujú dvaja politickí komentátori, keď spolu miešajú kávu. Naposledy sme mudrovali o kandidátovi toto je teraz ospravedlňovacie sa okienko, len aby sme si to vyjasnili. Naposledy sme mudrovali aj o kandidátovi KDH, ktorý chcel rezať hlavy, ako to robia dobrí moslimovia. Vlastne to bývalý kandidát KDH tým pádom a nazvali sme ho hodálom a on je v skutočnosti dohál. Aby sme náhodou nejakému hodálovi neuškodili a nejakému dohálovi nepomohli čo už ťažko, ale teda, aby som to trochu upresnil, aby sa pán Dohal ešte necítil urazený, on nechcel rezať hlavy len tak úplne hocikomu. Upresníme to, chcel rezať hlavy len a výhradne ľuďom, ktorí jeho deťom budú predkladať program progresívneho Slovenska, ak som to dobre pochopil. On len tento úzky okruh ľudí chcel pripraviť o hlavu, aby to nevyznevalo tak, že je to nejaký šialenec, ktorý by len tak chcel odrezávať hlavy. No, kácirom a nevercom, to je to som si tak vyhodnotil, lebo zase ty nemusíš nutne predkladať program Progresívneho Slovenska, aby si napríklad bazíroval na ľudských právach. To je pravda, ale preto som to špecifikoval, lebo jemu prekážalo práve a konkrétne toto, čiže bol to vlastne umiernený človek, ktorý by iných ľudí, ktorí bazírujú na ľudských právach nechal chodiť po uliciach s hlavou, odrezal by to len tým, ktorý by jeho deťom predkladali program progresívneho Slovenska. Aha, Alebo to... takto aspoň vravel. Ja som to, ja som to možno zle porozumel, som to nevyhodnotil, akože to bolo že úplne že iba stranicky. Ja som to bral tak, že každý, kto prichádza s týmito vecami je hodný odrezania hlavy, mne to je prišlo logické, lebo ako najlepšie niekomu vysvetlíš, že nie, chruňo, nemáš ľudské práva, ako tak, že mu odrežeš hlavu. Je pravda, že on potom to asi už, potom už nemá, že ako vlastne uvedieš svoju teóriu do súladu s realitou. Je pravda, že to asi vravel tak, takže každému, kto prichádza s týmito vecami, ale tie veci špecifikoval ako e, e, veci z programu PS. Myslím si, že už sme dostatočne pomohli sa ospravedlnili občanovi Dohalovi. Dali sme mu, mu čo si väčší priestor, ako si zaslúžil. E, dobre, teda to nemá zmysel to tu nejak už veľmi sa venovať iba že konkrétnym udalostiam uplynulého týždňa, lebo vlastne tých politických udalostí, ktoré zvykneme hodnotiť, sa teraz až tak veľa nedieje. Zúri kampaň. Zúri kampaň, čiže sa tak víri, čiže je tam veľa vecí, všetko je to vlastne spoločná jedna téma zároveň, ktorá má nejaké špecifika. Ja som si tu vybral niektoré také duely alebo osobitosti, tak môžeme začať od konfliktu Petra Pellegriniho s Robertom Ficom. Ja by som to divačkom a poslucháčkom priblížil, o čo nám ide. Tak Petra Pellegriniho sa ako obyčajne aj minulý týždeň v nedelu pýtali, ako si predstavuje povolebnú spoluprácu a on v zásade povedal, že nepriklonil sa ani na jednu stranu otvorenia, povedal, že to vidí alternatívne a tak nejako medzi rečou spomenul, že vlastne keď ten výsledok hlasu nebude výťazný, ale stále veľmi slušný, tak on si vie tak trochu predstaviť byť aj premiérom, čo mnohí, a možno oprávnene, interpretovali, ako že si že nám položil na stôl alebo potenciálnym partnerom svoju cenu za to, že s niekým pôjde do koalície, napríklad aj s progresívnym Slovenskom, to jest, aby dostal stoličku premiéra, čo okamžite využil Robert Fico a zautočil na ňo s tým, že Pozrite sa, voliči, čoho je tento človek schopný a, a čo je ochotný urobiť výmenou za stoličku. Pre seba, takže, a, a toto je od Fico asi prvýkrát to takto zaznelo, že dávať hlasu hlas by bolo veľkým rizikom pre sociálno-demokratického ľavicového, akokoľvek si to Robert Fico nazval. Bolo by to veľkým rizikom, takže istota bude dať to smeru a keď teda s hlasom sa bude ťažko, tak on je otvorený aj rôznym iným alternatívam. On ich nepomenoval, ale my sme pochopili, na čo opäť zareagoval Peter Pellegrini a to tým, že my sa nenecháme vydierať a nepatrí sa zastrájať sa a hroziť spoluprácou čo si budeme hovoriť s republikou, lebo veď koho iného mohol mať ešte Robert Fico na mysli. Čo bolo zaujímavé? Mne to dokonca už ani úplne zaujímavé neprišlo. Prišlo mi to také mm, skôr z kategórie bizarnosti slovenskej politiky, keď Peter Pellegrini sa tak ako keby, že sa ponúka za premiéra, aj keď vie, že premiérsky výsledok neurobí a on si naozaj, môže si on naozaj myslieť, že keď bude v tej pozícii, že buď tú koalíciu zlepíte so mnou, alebo ju nebudete mať, takže mu za to niekto dá premiérske kreslo? Podľa mňa si to trochu myslieť môže. A, možno v nejakej miere aj oprávnene. Vrávim, ja už som to tu spomínal niekedy dávno. Ono je to síce na úrovni klebety, ale už vôbec to, že sa o tom rozpráva, tak to má nejakú relevanciu, pri najmenšom v tej debate, hej, že to máme v nejakej kolektívnej pamäti, v tomto prípade aj Robert Fico, že po voľbách v roku 2010 vraj údajne, Robert Fico to potom poprel, ale, ale veľmi sa o tom klebetilo, že po tom výsledku 35-percentnom, ktorý mu ale nestačil na to, aby zložil akúkoľvek koalíciu, ponúkal KDH polovicu miest vo vláde a premiérskú funkciu k tomu. Ona on je to naozaj klebetá, je nepotvrdená, ale možno, že Petrovi Pelegrini mu to nejako zostalo v hlave, to poprvé. A druhé, veď on bude mať asi predsa len o niečo lepší výsledok, ako KDH v roku 2010, predpokladám, alebo... Peter Pellegrini to pri najmenšom predpoklada, si myslím. Takže si to môže takto nejako kresliť, to je jeden bod. A druhý, že aj keď si to tak celkom nemyslí, môže to ponúkať voličom. Vieš, že sa môže vrátiť do tej hry a hovoriť, že... Dobre, boli sme premiérska strana preferenčne, teraz už tak celkom nie sme, ale môže byť, môžeme byť politickou, eh, premiérskou stranou hm, reálne politicky a, a nemusíme zás celkom zvíťaziť, ale potrebujeme vašu pomoc. Čo podľa mňa nie je úplne najhoršia ponuka, lebo naozaj tí voliči mnohí, ktorí sú aj na tej strane, kde je Peter Pellegrini, ale zase nie úplne túžia, aby premiérom bol Robertom Ficom, tak toto ich môže v nejakom zmysle oslovovať. E, no, že, áno, toto síce má logiku, ale ak si čokoľvek myslí, zrejme sa opiera o nejaké prieskumy a, a prieskum je teraz samozrejme hromada vždy sa s nimi pred voľbami roztrhne v rece. Čísla v nich sú naozaj že dramaticky odlišné. Fascinujúce je, že vo všeobecnosti prieskum je dôveryhodný vtedy, keď tomu, kto ho číta, sa čísla v ňom páčia a keď sa mu čísla v ňom nepáčia, tak je určite zmanipulovaný, nedôveryhodný a celý zlý. Ja si najradšej sledujem trendy a ten vývoj Petra Pellegriniho bol naozaj taký, že on sa vcítil do tej pozície budúceho premiéra, že dlho naozaj dominoval preferenciám a potom úplne, že zhúčal dole. A keby sme si ten volebný terén predstavili, že máš nejakú bažinu, v ktorej sa utopí planktón, potom máš, na, máš nejakú rovinu, ne, nejakú step, kde sa budú plácať tí, čo sa neutopia v bažine, ale v podstate to ani veľmi neprežijú respektíve nikdy nedosiahnu na vrchol a potom máš ten vrchol moci, na ktorý sa niekto sám jediný vyštverá a potom si tam bude vyberať nejakú partiu k sebe. No tak Peter Pellegrini sa najprv prepadol do bažiny, potom sa z nej úmorne vyhrabal a teraz sa kde si plahočí po tej stepy aby dosahoval na vrchol, ako k tomu sa naozaj že neblíži a nemá už na to podľa mňa ani čas, ani silu mne to príde také v celku smiešne, ale hlavne on, on, keď do tej bažiny spadol, tam, tam, bolo veľmi cítiť, že ľudia v jeho pozadí, lebo on vlastne zdedil to pozadie, my to tak voláme tak ja eufemisticky, že pozadie, ktoré mal kedysi Robert Fico. A to pozadie vtedy spanikárilo. A ja mám taký pocit, že to pozadie sa veľmi rýchlo utekalo, teda ne, ne, oni neutekali, oni sa plazili k tomu Robertovi Ficovi a veľmi pekne ho prosili, aby ich zobral na milosť a nerobil im zlá, bude vládnuť a oni možno, kto vie, že či sa v tej bažine neutopia, či vôbec budú v parlamente. A ja ti mám stále viac taký pocit, že Peter Pellegrini už ako keby ani nehovoril za svoju stranu, lebo vieš, tam sú ľudia, ktorí majú postavenie v tej strane a oni explicitne napríklad hovoria, že s progresívnym Slovenskom nie, nikdy a za žiadnych okolností. A potom už je jedno, že on ako predseda, aké signály vysiel, lebo spomeňme si, ako vlastne vznikol Peter Pellegrini. Že ja, ja by som to takto neformuloval. Je to citát. Je to citát človeka, ktorý mal blízko k smeru a ktorý mi to vysvetľoval, keď po odchode Roberta Fica z Premierského kresla vytiahli z klobúka Petra Pellegriniho. Ja som sa pýtal, že čím náhodou, že už úplne nešibe, že čo s týmto človekom oni tam chcú. A on povedal, že pekná papuľa. Ľuďom to bude stačiť. Upokojí vážne. Pekná papuľa. To slovné spojenie v tom rozhovore odznelo asi 55 krát. Už to bolo otravné. Ale on je naozaj tá pekná papuľa. A ani v tom hlase ho vlastne nikto neberie úplne vážne. Nie on tam má reálne kľúče od miešačky a pochybujem, že on naozaj bude o niečom rozhodovať po voľbách, keď príde na lámanie chleba. Ja som aj preto tú tému otvoril, lebo dívam sa na to v niečom podobne, v niečom trochu odlišne. Súhlasím s tým, že Peter Pellegrini teraz nemá celkom kľúče od miešačky a podľa ma práve tie jeho vyjadrenia nedelné boli snahou buď si ich zobrať, alebo to aspoň predstierať, že ich má. A to jednak dovnútra, do strany, a jednak návonok napríklad voči Robertovi Ficovi. A, a potom samozrejme aj k voličom, ktorým chcel povedať, keďže už sa nemohol tváriť, a teraz je to naozaj komplikované, hoci sa o to snažili ešte dlho po tom preferenčnom páde, ale teraz už to nejde predstierať, že my tie voľby vyhráme a budeme premiérskou stranou. Veď Motika možno vystrelí, ale preferencie o tom teraz v žiadnom prípade nehovoria. Tak musel tú hru preklopiť a, a teraz hrá hru tej e, drahej nevesty, ktorú kedysi hral Andrej Danko a potom Boris Kolár. Boris Kolár. To znamená, teraz on hovorí, že dobre, nemáme najvyššie preferencie, ale v skutočnosti sme to my, ktorý rozhodne o tom, aká vláda bude, čím oslovuje aj voličov a, a posiela to aj tým politickým partnerom, že už teraz uvažu, poprvé sa pripravte na to, že budete so mnou vládnuť, lebo ak chcete vládu, tak s nikým iným sa nedá. Po druhé rozmýšľajte nad tým, čo všetko mi ponúknete, ja už vám to teraz tlmočím čo by som si tak predstavoval. A po tretie, dovnútra strany. Takéto niečo chcel poslať, že ja to vidím na obidve strany. Podľa toho, aké bude pozadie pre stranu a, a pre mňa osobne. Čiže on je ako keby taký nový Andrej Danko slovenskej politiky. Lebo spomeňme si, že aj nezaplatiteľne drahá nevesta ako Boris Kolár na kúpu, ktorej úplne skrachuješ morálne, politicky, mocensky po každej stránke si nedokázala vypýtať vyššiu cenu ako predsedu Národnej rady, to isté Andrej Danko. Veď to, to nie je úplne málo, ale, ale sedí. No, no ale nie je premiéra, vieš. To nie nie je premiéra, samozrejme, toto to, to znie trochu absurdne, ale veď on si vravil, veď že ja nebudem mať 8,5% ako mal Andrej Danko, alebo mm, Boris Kolár. Ale myslíš, mať... že neurobia ani 8,5%? <laughs> Chcem tým povedať, že on si myslí, že urobí... Viac? 14, hej? To si podľa mňa... Uf. To si podľa mňa oni tak myslia. Ja nehovorím, čo si myslím ja. Veď myslieť si môžu, ľudia si myslia čudnejšie veci. Existujú ľudia, ktorí si myslia, že Zem je plochá stále. Prepač. Utriedujem si myšlenky, že k čomu som sa vlastne chcel dostať, No, a táto hra bola zaujímavá, hej, to, ja som to v komentári napísal tak, že si dupol alebo buchol po stole a tak, akurát, keď si takto dupneš a buchneš, musíš rátať s tým, alebo byť pripravený na to, že dobre, niekto tú hru zoberie vážne a bude pokračovať v druhom kole a ty musíš zvážiť, čo teda budeš robiť v tom treťom, hej, lebo keď vyťahneš nejakú kartu alebo vo vulgárnejšie podobe nôž, tak sa pripravil na to, že ak ho vyťahne ten druhý, že, že či si naozaj pripravený niečo robiť. No a Robert Fico na druhý deň natočil také videjko, kde mu odkázal, že 40 krát to počiarkol, to, čo som vravil, že pozor, pozor, Peter Pellegrini je pripravený vládnuť tu s tými uh, liberálmi a progresívcami a neviem čo, lebo to je integrálna súčasť tej Pellegriniho hry, ktorú on začal. A potom som bol zvedavý, že ako bude... Peter Pellegrini reagovať. No a on potom vlastne v zápäti kapituloval. Kde okamžite povedal, nie, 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 my, my so žiadnymi liberálmi a progresívcami vládnuť nebudeme. To je nepredstaviteľné, ja si neviem predstaviť, že by sme s nimi naplňali svoj program. Ale potom ti už naozaj zostane opäť len ten smer. To znamená, že celá tvoja hra na to, že máš nejaký vydierať si potenciál a, a môžeš vyjednávať, vlastne skončila, lebo v okamihu, keď ty máš len jedného potenciálneho partnera, tak ste obaja odsudení na vzájomnú spoluprácu a, a celá tvoja hra skončila. A, a tu skončila podľa mňa aj hra Petra Pellegrino a ja si myslím, a vraciam sa k tomu, čo ty si vravel, že jedným z dôvodov je aj to, že jemu v strane vnútorne povedali, že ale my naozaj so žiadnymi progresívcami proste vládnuť nebudeme, keď bude možné to zlepiť, takto v nejakej normálnej konštelácii, pri najmenšom, tak to zlepíme s Robertom Ficom. A, a v, tom, v tom okamihu proste Petrovi Pellegrini sa minuli karty, tak z z zostal takže že hapkať, čo samozrejme naozaj nie je pekné, keď Robert Fico sa vyhráža spoluprácou s republikou a podobne. Ale zase, že už by sme sa ne nejak zľakli, alebo neviem čo. Ne ne mne sa zdá, že, že Peter Pellegrini tam proste kapituloval v tej situácii. Ž že on hral ako keby s kartami, ktoré nemal, že blafoval. Uh, nuž, ja by som bol prekvapený, keby Robert Fico nechcel vládnuť s republikou. Lebo podľa mňa hovoríme o tom videu, čo máte, že čo sa ne, nezmestilo na tlačovku. Áno, o tom hovoríme. A toto bol iba začiatok toho zhruba 20 minútového toho videa, ktoré bolo nesmierne výživné práve. Uh, mne, mne sa páči, že Robert Fico je v tomto okamihu nesmierne otvorený politik, ktorý úplne jasne komunikuje, že ako si on predstavuje svoju budúcu vládu, čo sú jeho plány, kde vidí budúcnosť Slovenskej republiky a on to tam úplne otvorene a jasne pomenováva, že akým spôsobom chce vládnuť, že, že ak to hrubo zjednoduším a budem ho parafrázovať, takže tu naozaj nezostane mastný fľak po nezávislých médiách, po mimovládnych organizáciách, po špeciálnej prokuratúre, po policajtoch, ktorí vyšetrovali kauzy Smeru, že na, naozaj to tu on dôkladne vyčistí podľa svojej predstavy. A teraz mi povedz, že kto je na toto lepší partner ako republika? To súhlasím, akurát... On by bol blázon, keby ich tam nechcel, Budem... lebo... E oni navyše s radosťou urobia tú špinavú robotu, ktorá jemu, aj keď, ona sa mu nemusí bridiť, ale jedného dňa bude pre ňoho veľmi pohodlné, keď to bude môcť hodiť na niekoho iného a, a trošku zmierniť. Lebo, lebo ty potrebuješ aj nejaký autoritársky režim počas skonsolidovať a dať ľuďom pocit, že dostali niečo dobré. A to sa najlacnejšie urobi tak, že najprv urobíš tak, aby im bolo veľmi, veľmi zle potom to veľmi, veľmi zle na niekoho hodíš, koho sa zbavíš úplne jasným, spektakulárnym spôsobom a ty už potom budeš ten dobrý, benevolentný diktátor, pri ktorom síce budú všetci držať hubu a krok, ale nebudú sa mať ani zďaleka tak zle, ako predtým a budú ťa ľúbiť. A toto nie je kvantová fyzika. Možno to nie je kvantová fyzika, ale... Funguje, v, v to, funguje tom, to v Rúsku, funguje v to v Maďarsku, sa, naozaj. V tomto sa dlhodobo líšime. Ja si myslím, že Robert Fico netúži vládnuť vládnúc republikou z viacerých dôvodov. Jedna vec sú reputečné škody, druhá, že, že, toto sú naozaj, ako to povedať slušne, toxické, problematické osoby, z ktorých budeš Niečo mať... čo ako Ľuboš Blaha. Budeš, v oveľa horšom, oni sú, naozaj majú už desivú minulosť a tam nevieš odkiaľ, spod ktorého kameňa, aký kostlivec vypadne. Top... <laughs> to sú ich kostlivci, vieš, no tak s tým on hrať musí, ale podľa mňa nechce mať hentých navyše. Po druhé, a tam je asi ten, ten najvážnejší rozpor medzi nami, ja si nemyslím, že Robert Fico... Uh neviem, či chce, ale nemyslím si, že bude budovať tu na nejaký autoritársky alebo diktátorský štát. On bude, nie je pekný, on bude pokračovať v tom, čo robil doteraz, respektíve vtedy, keď bol pri moci, ale No, dozvieme sa, ale nemyslím si naozaj, že, že tu bude. Uh... O tomto sa s tebou ani nechcem sporiť, lebo rešpektujem, že momentálne si v štádiu vyjednávania a to, to chce čas, prebehnú voľby a potom príde aj depresia a zmierenie. Uh, na, naozaj Robert Fico veľmi jasným spôsobom komunikuje, akým spôsobom sa chystá vládnuť a ten je plne kompatibilný s Republikou, že reputačné škody, veď prepač, ale Milan Uhrík je jeden uhladený britský gentleman starej školy v porovnaní s Ľubošom Blahom, ktorý je momentálne niečo ako hlavný ideológ Roberta Fica. Vymedzil by som sa voči tomu, že človek s iným názorom, ako je ten tvoj, musí ho mať nevyhnutne iracionálny. Veď isté, že sa môže mýliť, ale bolo by mi pekné, bolo by pekné keby si mi doprial legitímne právo ho mať. Ja ti ho vôbec neú, práve naopak. Rovnako ja ti neprisudzujem žiadne psychologické problémy. Veď to, to ktoré, nie je psychologický problém ktoré by ťa priviedli k tvojmu názoru. Jednoducho máme ho odlišný. To je v poriadku. A z toho potom vyplývajú aj aj tieto odlišnosti, že či nám či podľa nás Robertovi Ficovi záleží na nejakých reputačných škodách a podobne. Samozrejme, totalitnému vládcovi je to všetko šuma fúk ale jedno. Hej, akože Hitlerovi asi až tak nezáležalo na tom, či sa objaví informácia o tom, že jeho dobývačné vojska páchajú nejaké vojnové zločiny a podobne a s kým sa kde stretol, to, to iste nie. Akurát si myslím, že Robert Fico ešte stále má trochu inú predstavu o politike. A Prepáč, chcem sa ťa povedať, že akú má on reputáciu, ktorá ešte môže utrpieť nejaké škody, lebo zahraničné médiá akože dávajú do titulkov, že gangsterský premiér sa vracia a podobne. Takže legitimné médiá. Akú on má reputáciu, ktorá ešte môže utrpieť tým, že sa spojí s republikou, ktorá má naozaj akože racionálne, keď si urobí že textovú analýzu retorika, republiky v tomto okamihu je oveľa umiernenejšia ako napríklad retorika Ľuboša Bláhu. Pripúšťam, musel by som si pozrieť tie prepisy a tak je pravda, že od Ľuboša Blahu toho veľa nevidím. Maximálne, keď sa občas nejaká stoka preleje z jeho telegramu, prípadne niečo na tlačovke, ale úplne pripúšťam, aby som sa dostal k tej otázke. To, že o tebe niekto niekde a nech aj pravidelne píše, to neznamená, že tebe už je to jedno. Hej, že, že na to rezignuješ a povieš si, dobre, tak ja teraz už je mi všetko ukradnuté a, a kašlem na, na svoju povesť alebo možnosti realizovať svoju politiku, či už dovnútra alebo navonok. Toto tak podľa mňa nefunguje, takže aj Robert Fico stále sa obáva nejakých reputačných škôd. To neznamená, že to pre neho bude červená čiara, hej, že teraz on sa omlieva pri predstave zo so spolupráce s Republikou, to si naozaj nemyslím, podľa mňa on si to vie aj realisticky predstaviť. Ide mi o to, že radšej bude voliť o niečo priateľnejšiu koalíciu aj dovnútra, aj návonok. a to podľa mňa je tá, ktorú pomenoval svojho času Andrej Danko veľmi presne, to znamená smer, hlas a SNS, tá koalícia. Aby som použil tvoj slovník, s toho už sme vlastne aj zmierení. V v, že to už vlastne považujeme za niečo také, že veď mohlo to byť aj horšie. E, ako kto? Ja si nemyslím, že to je lepšie ako takto, že smer, SNS, hlas, alebo smer, hlas, republika. Hlavne tam zatiaľ matematika hovorí, že toto by samo o sebe nestačilo v žiadnej kombinácii. O, typujem, že keď budú chcieť, teda závisí od toho, že koľko planktónu sa nedostane do parlamentu, to bude samozrejme že absolútne kľúčové, to dnes nevieme odhadnúť, že koľko planktónu neprelezie cez quórum, ale môže sa stať, že on bude potrebovať naozaj veľmi široký zlepenec, ako to on sám nazýva, že tam bude smer, hlas, SNS, republika, KDH a že to bude naozaj potrebovať na to, aby mohol vládnuť. Uvidíme, toto je niečo, čo sa dnes nedá odhadnúť. Ale ja si myslím, že predstava vlády e, s mostom a Bielom Bugárom sa mu musela hnúsiť oveľa viac, ako sa mu dnes musí predstava vládnutia s republikou. A napriek tomu do toho šiel, lebo vtedy skladal hrádzu proti extrémizmu a dnes bude podľa úplne rovnakého kľúča. Skladuje hrádzu proti liberalizmu a tie jeho partnery to presne takto pomenujú a povedia, že... My sme vlastne ani nechceli, no ale nedá sa. Pozrite sa, liberalizmus sa nám sem valí z Bruselu. Toto je jediná šanca, ako sa mu ubrániť. A bude to fungovať. Dočas. Čo, čo sa týka... Takto. Ja si myslím, že, že jemu sa spolupráca s Belom Bugárom nebridila, pokiaľ si dobre pamätám. Považoval to za komplikáciu, veď aj mu to vládnutie komplikovalo, to áno, ale že by sa mu to bridilo v okamihu zostavovania, to si celkom nemyslím, že ho neznášal, ale naozaj strašne, animálne a živočíšne, vo chvíli, keď kvôli nemu musel opustiť post predsedu vlády, to áno, to súhlasím, ale zo začiatku to bolo iné. Pokiaľ ide o to zostavovanie, poďme si už tú, tú päť koalíciu, ak som dobre rátal, Smer, Hlas, SNS, Republika, KDH, to už si trochu prepálil. Že to, to, je naozaj príliš veľké. To, to... Nie sme si naozaj istí, či tá trojkoalícia, či už s SNS alebo Republikou bude dostatočná. To je dosť možné, že nie je to tak, že podľa mňa dnes 50-50 naozaj záleží o to, a koľko hlasov prepadne. Ja si myslím, že nejaké strany prepadnú určite a budú to tie uh, strany z druhého brehu. Takže štvorkoalícia možno bude potrebná, ale 5 koalícia podľa mňa nie. Ako so smerom naozaj to, to, to by bolo príliš veľa. Nehovoria teda o tom, že KDH ja, ja pasujem na jedného z favoritov na prepadnutie. Či my ich neodpisujem, len, len vravím, že, že to je dosť možné. Inak, ja by som, keby som si musel staviť, akože si nie, keby som musel, že niekto so zbraňou v ruke stojí na mnou a polož 5 centov na jednu alebo na druhú stranu, tak skôr stavím na vypadnutie KDH ako na to, že sa dostanú. Ale predpovedať sa to dnes naozaj nedá, dá sa to len veľmi hmlisto odhadovať a ja hrá v tom už dnes väčšiu rolu intuície ako prieskumy vlastné a trendy je týždeň do volieb. V je týždeň do a celý čas vlastne už roky oni sú na z voliteľnosti, takže to je naozaj na hodenie si mincov. Ja si myslím, že aj Saska môže úplne v pohode vypadnúť z hry a sám za seba by som teda slzu nevyronil, možno za tých pár ľudí z OKS, ale zase rozmýšľam, že ako môže príčetný konzervatívec, ktorého stranou je OKS voliť e, svojich favoritov, keď sú raz na kandidátke sásky. Lebo ja keby som že nechodil dávať ten svoj neplatný hlas ako komentátor, tak e, mňa by išiel šľak trafiť, že jediní ľudia, ktorí tak nejak ako vyhovujú ako keby mojej predstave o tom, ako sa má robiť politika, sú na kandidátke strany, ktorá je pre mňa re, retro 90... predstaví naozaj, že z 90. rokov o tom, ako sa robí pravicová politika. Vlastne ten Richard Sulík je veľmi podobný ako Mikuláš Zurinda, len ho nezavarili do tej časovej konzervy, ale sa tu moce odtedy neustále, permanentne, ale jeho ekonomické predstavy, predstavy uviazli niekde v roku 98. Ale som sa teraz tak nejak zatúlal, hoci vlastne Dobre. sme mohli aj premostiť však, to, to lebo som išiel to, to bol pochváliť. ďalší človek, ktorý Richard Sulík si teda e, tak ako keby, že vypýtal mandát aj na úkor ostatného planktónu, že viete čo, chalani, vy na to nemáte, odstúpte a poveste svojim voličom, aby volili mňa, lebo ja som ten macher, ktorý to dá. Predtým tým, ako sa dostaneme presne k tomuto, využijem tú tú hodenú rukavicu od teba, lebo položil rečníckú otázku, ako môže príčetný konzervatívec voliť napríklad kandidátov OKS na kandidátke SAS. No tak ja to skúsim zobrať vážne a zvinúť tú rukavicu, lebo asi prvýkrát v živote naozaj veľmi, veľmi vážne Uvažujem o tom, že im to hodím. V tomto sa môj prístup k voľbám líši od tvojho. Ja chodím voliť a Dávam tam aj normálny platný hlas. To, to nehovorím, to že, úplne. Že, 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 že by si mi vkladal, teda, že by som to vnímal Absol tak, že by si mi to poriadku. vyčítal. Absolutne v poriadku. Môžeme to vysvetľovať, sama hrozne veľa ľudí pýta. E, nech sa páči. Prvá vec, že sa ma pýtajú, že čo mám voliť, moja dobrá žena si nedovolí položiť mi túto otázku, vie, že ja na ňu neodpoviem, je dospelá, svojprávna, vie si normálne urobiť, že čo by som ja rada, ktorá strana čo ponúka, ide vylúčovať svojou metódou. Politický komentátor podľa mňa nesmie dávať stranické odporúčania nikomu, naozaj z etických dôvodov. A ja teda využívam svoje právo voliť, lebo normálne urvalo by mi dekel, keby som ho nevyužil. Prečo ja mám vzdávať akéhokoľvek zo svojich práv, ktoré, ktoré, môžem využiť? Čiže ja k tým voľbám idem? A tu sú naozaj to sú že nekonečné diskusie v celom svete, ktoré nikdy nenašli definitívnu odpoveď, či by novinári mali alebo nemali voliť. Stále je to ich právo. A jeden úplne rovnako legitimný postoj je, že novinár je normálny občan tejto krajiny, alebo teda svojej krajiny, v ktorej musí žiť a tým pádom má plné právo spolu rozhodovať o tom, ako bude fungovať. V niektorých krajinách dokonca zákonu. Prísť. <kým> Áno. Ale aj tam môže dať neplatný hlas. O, to isté. A tá, tá druha, ten druhý smer hovorí, že novinár by sa mal snažiť zachovať ako keby čo najväčšiu neutralitu, aby nekontaminoval svoj vlastný úsudok tým, že na niekoho položí svoje žetóny, aby si s ním nevytváral ani túto väzbu, nejakú emocionálnu, povedzme alebo menej racionálnu, než len naozaj chladná analýza toho, čo sa deje. Ja sa prikláňam skôr k tomu, že ja to beriem ako keby záväzok voči svojim čitateľom, ale to je aj to, že ja som si vedomý svojich slabostí. Že ja o sebe viem, že keby som niekomu konkrétnemu dal hlas, ja by som bol na ňoho že násobne horší ako na, na kohokoľvek iného. V najlepšom prípade. Čiže ja robím to, že idem k tým voľbám, dám neplatný hlas. V ostatných voľbách som nebol politickým komentátorom, to som si odskočil na nejaké dva roky do investigatívnej žurnalistiky, vtedy som volil teraz, teda, vtedy som volil platným hlasom, teraz budem voliť opäť neplatným, a to teda, ale týmto nechcem povedať, že ľudia by mali a priori, alebo, že, to je dobrý nápad voliť neplatným hlasom, je to hodné pre ľudí v takej špecifickej situácii, v akej sa môže ocitnúť novinár. Inak ja si myslím, že každý normálny, príčetný, dospelý človek je schopný si zo všetkých tých, aj keby sa mu všetky možnosti zdali, že sú veľmi zlé, ale určite tam nájde aspoň jednu, o ktorej bude presvedčený, že s ňou aspoň prežije tie nasledujúce 4 roky. A potom niektoré tie iné sú možno také, že s nimi naozaj neviem žiť. No tak si vyberiem tú zlú možnosť, s ktorou budem vedieť nejak prežiť. To sme dosť poodbáčili, tak ja odbočím ešte nabok, lebo keď si hovoril o tom ľudia to často vravia, že nie, nie je koho voliť a podobne a všetci sú odpudiví a, a nepriateľní, tak ja to skúsim ilustrovať na, na strane demokrati, ktorá sa hneď pri vstupe na, na scénu prezentovala svojimi jasnými červenými čiarami, že proste oni vylúčujú absolútne aj, aj hlas, lebo je to rovnaká odpudivá a nepriateľná strana ako smer. Ale ukázalo sa, že to nie je tak a že dokonca aj, aj, takýto farboslepí a politicky nie je úplne najzručnejší ľudia naozaj dokážu vnímať isté rozmanitosti. Už som to tu spomínal, ale zopakujem to. Keď Jaroslav Nať dokonca nie v jednom, myslím, že to bolo v dvoch rozhovoroch, povedal, že ak teda budú samozrejme v parlamente, ak sa nebude dať zostaviť nejaká normálna, dobrá vláda, v ktorej oni by chceli figurovať, tak napríklad si vedia predstaviť hovorili a rozhlávať za seba, nie za stranu, ale to nám asi stačí, že by vedeli podporiť menšinovú vládu, v ktorej by bolo napríklad PS, ale aj hlas. To znamená, že oni tiež rozlišujú a vnímajú, že toto je menej zlá alternatíva ako napríklad vláda smeru SNS republiky a, a podobne. To znamená, že áno, sú tam odlišnosti a, a, a volič to podľa mňa tiež vníma, čím chcem počiarknúť to, čo ty si vrával, že nie je to úplne jedno. Aby som sa vrátil o krok späť. Čo Začali som... sme u Richarda Sulíka a jeho čarovnej viere v Richarda Sulíka. Ja som začal tým, že, že ako môže príčetný konzervatívec voliť SAS, čo je vlastne podobná téma, ako, ako ty si nástolil. No to je tak, že vyberáš, si, vyberáš si z toho, čo je... K dispozícii tá strana má od ideálnej veľmi ďaleko. Ja by som sa pri niejednom členovi nebal použiť aj slovo napríklad, že toxický v nejakých názoroch o ich politickej šikovnosti. Sme tu rozprávali napríklad v uplynulom roku veľa. Oni sú naozaj doslova, doslova gramblaví miestami, až negramotní. No ale vyberáš si z toho, čo máš a teraz vlastne realisticky pre mňa a možno, že to pre niekoho bude znieť ako odporúčanie. Ja si myslím, že to komentátor v nejakej miere robiť môže a podľa mňa to aj implicitne robí. Ty tým, aké názory formuluješ, tak v zásade, vieš, že to je taká trochu hra na slepú babu. Samozrejme, že ja nebudem doslova odporúčať niekoho voliť tým menej za niekoho agitovať, ale z tých názorov ja asi zhruba zrejme, napríklad keď hovorím o svojej dileme, tak niekto to môže interpretovať ako odporúčanie, že veď, keď si ja odtiaľ vyberám, tak to považujem za dobrý výber. No tak ja, ja sa napríklad teraz rozhoduje medzi PS a SAS asi ako mnohí ľudia. A, a pri tej PS ani nemám také tú... tú... Kopriúku, ako sa vraví, z toho, že lavičiari, marxisti a ja neviem čo toto je, beriem ako folklór, ich okolnosti pritlačia robiť v zásade normálne veci. Ja sa desím toho, že oni nemajú žiadnu politickú skúsenosť. Myslím, takéto naozajstné remeslo, je. rád používam to prirovnanie alebo ilustráciu, že vidieť parlament zvnútra, kam sa kedy ide, kde sa podpíšeš, kde sa dieť treba, kde sa dieť treba, a podobne. A toto SAS v nejakej miere má napriek všetkým nedostatkom. Takže takto nejako, nehovorím, že sa to stane, ale sa môže stať podľa mňa príčetnému a podľa mňa konzervatívcovi, ako je moja osoba, že nakoniec im to možno hodí. No, ja si myslím, že pri SAS to nie je len o nejakej že grambľavosti, alebo o tom, že niektorí členovia tej strany formulujú nejaké názory, ktoré by boli pre mňa nepriateľné, lebo však pre mnoho iných ľudí môžu byť atraktívne, to, čo sa mne hnusí, všetci sme rôzni, to je úplne v poriadku. Ja mám problém vecne s tým, že tu sú nejaké dve strany barikády, to je jasné. nazvíme to prozápadná a proruská politika. Takže v hrubých rámcoch, že či chceme byť na západe, alebo sa chceme vrátiť na východ, o tom sa bude rozhodovať v týchto voľbách. A áno, Sáska je jednoznačne na tej strane barikády, že chceme patriť na západ. A problémom je, že keď ty máš raz Sasku za spojenca, ty si už nemôžeš dovoliť žiadneho nepriateľa to je ako s maďarmi ešte nikdy nikto nevyhral vojnu kto má maďara za spojenca to nám dáva najväčšiu nádej vlastne v prípade vojny na Ukrajine že, že Putin má Orbána za spojenca je odsúdený na neúspech to je história to ešte nikdy inak nakoniec neukončila, ako porážkou a to, toto je sázka v slovenskej politike. Ty, keď máš Richarda Sulika na palube, máš istotu, že máš na palúbe niekoho, kto s najlepším úmyslom uprostred najväčšej búrky príde a začne požiarnou sekerou rúbať e, do boku lode alebo založí požiar alebo niečo podobné, lebo jemu sa to bude zdať v tom okamihu ako dobrý nápad. A pre, pre mňa je toto najväčší problém tej Sasky. Nie, nie, nie ideologické smerovanie, nie politický program, ani, ani nie tá, tie, naozaj tie predstavy Richarda Sulíka, ktoré sú z pohľadu roku 2023 naozaj, že nie, nie len že obstarožné, ale infantilné o tom, ako funguje nejaká pravicová ekonómia, uh, je, jeho volali Excel lebo že on je taký tam, že zlý účtovník a že, že, že nie je ani dobrý účtovník, ale naozaj ten nekreatívny účtovník, ktorý ti vie nejakým spôsobom, že urobiť financie tak, aby dobre bolo, ale iba taký, čo to vie mechanicky zrátať. Teda, podľa mňa on ani s tým Excelom nevie veľmi obratne pracovať, on príde ako to guličkové počítadlo tak stále. Tak sčot? Áno, sčot, či sčot? Podľa mňa je to sčot. Sčot. Uh, a to, toto má na ňom desí, že skôr tá, tá, tá neschopnosť dovládnuť do konca volebného obdobia, ktorú preukázal dvakrát. A v tom druhom prípade ešte môžeme diskutovať, že Igor Matovič mu nedal veľkú šancu na to dovládnutie, ale, ale v prvom prípade to bolo, že úplne nezmyselné a jednoducho on je v tomto čitateľný, on keď si niečo... On, on je v podstate taká menej vydarená verzia Igora Matoviča. On keď si niečo vezme do hlavy, tak to musí byť bez ohľadu na to, že je to úplná sprostosť, lebo on to vymyslel. A musí to byť. Čiže e, preto to som sa aj pýtal, že či môže príčetný konzervatívec zvoliť OKS na kandidátke Sasky, lebo to je ako keby naozaj že recept na katastrofu. Zároveň tým nechcem povedať, že voliť Sasku je naprostý nezmysel, alebo že to je nejaká nelegitímna voľba, alebo čokoľvek nie. Naopak, Nejaký, odo mňa, keď si niekto pýta takú tú, že koho mám voliť, a, a veľmi, že nechce pochopiť, že toto ja nerobím, tak mu zvyknem odpovedať, že no, ja neviem, aké máte záujmy, aké máte priority, čo, čo by ste chceli, a aký, aký, aké máte videnie sveta. Ale pokiaľ veríte, že sme pod americkou okupáciou, že liberalizmus je zlo, že ľudské práva sú na obťaž, keď sa vám páči Vladimír Putin, chceli by ste, keby sme radšej patrili do Ruska, jednoznačne... Repu a, a, tak, že a nezáleží vám vôbec na žiadnych ľudských právach, že prípadne by ste chceli, aby tiekla krv v uliciach a tak, tak jednoznačne republika. Pokiaľ sa vám páči to isté, ale chceli by ste, aby to bolo také, že trochu pokojnejšie, že bude sa len zatvárať, aj to nie všetkých iba vybraných, ľudí, tak potom jednoznačne smer. A bude to organizovať štát, hej? Áno, ale vtedy tí ľudia pochopia, že, lebo to sú, veď sú ľudia, ktorí majú naozaj takéto videnie sveta a pre nich toto je úplne logická voľba. A ona je na stole, tak ako... Čo im teraz budeš hovoriť, že choďte voliť, ja neviem, že Sásku? To je nezmysel, nie? Asi. Preč, prečo majú tí ľudia takéto hodnoty a prečo si myslia, čo myslia to, to my ani neovplyvníme, ani, ani to nie je náš job ich v tomto ovplyvňovať. V podstate my im vysvetľujeme, kam jednotlivé ponuky ako keby, že smerujú, čo predstavujú a oni si z toho musia vybrať. Ja by som sa vrátil ešte k tomu, čo si hovoril o SAS, lebo toto sa im často vyčíta, hej, že koľko položili vlád a tak a ty si to ilustroval, teda ty si to zhutnil do toho, že keď si Richard Sulík zmyslí, že niečo musí byť, tak to byť musí a bodka a inak a to zváľa. Ja by som to v niečom opravil a, a upresnil, lebo úplne sedí tá výčitka s pádom vlády Ivety Radičovej, čo bolo proste naozaj rídzo, rídzo absurdita, akokoľvek sa to snažia už koľko 12 rokov um, zracionalizovať a vysvetliť, proste nie, nefunguje, to, to, to naozaj musíš byť drevený a, a mechom udretý, aby si uh, toto urobil. Ale v tých ostatných prípadoch to v zásade neplatí. Naopak, ja som Richardovi Sulíkovi od vzniku vlády Igora Matoviča vyčítal úplne absurdné tvrdenia, že my v tej vláde budeme, nech sa deje, čo sa deje, s výnimkou tých nejakých červených čiar, ktoré formuloval a my budeme proste lojálni a, a všetko vždy. No veď takto aj dopadlo, potom ich Igor Matovič valcoval, až sa museli, museli zaprieť svoje pôvodné slova a povedať, že no ale zase naozaj sme to nemysleli úplne doslova, že všetko. A oni sa podľa mňa v oboch prípadoch postavili nie že iracionálne, až by som povedal, že vlastne v pravom čase, respektíve pokojne mohli aj skôr. To, že si ako už potom dohrali koncovku v jednom a v druhom prípade, to je, to je, to je na samostatnú debatu, aj, aj sme ju tu viackrát mali, ale toto by som ja žiadnym spôsobom nevyčítal. A chcel som opraviť to tvoje tvrdenie, že Richard Sulík si vymyslí, že niečo musí byť, inak sa proste hodí o stenu. Podľa mňa je to trochu inak, je to tak, že on si vymyslí, že niečo nesmie byť. A niekedy to je legitímne a niekedy to je nelegitímne, tak by som to povedal. No, to, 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 to je fér a to, s týmto upresnením, áno, je, správne si to sformuloval. Ja by som teda, že doplnil len dve veci k tomu, čo si povedal. Prvá je tá, že on bol ochotný byť veľmi lojálny aj k úplne šialeným veciam, ktoré vymýšľal Igor Matovič, lenže to bolo práve výmenou vždy za tieto iné veci, ktoré boli pre ňoho dôležité. A pre, preto on ako držal tak dlho, lebo vždy si z toho nakoniec niečo ako keby uchmatol aj on pre seba. A začneme na začiatku. Prečo bola SAS ochotná ísť do koalície, v ktorej bol aj Boris Kolár? Veď oni mohli povedať, že Igor, vyber si. On alebo my. Alebo im to bolo jedno. S tým, oni to nepovažovali ani za žiadny problém, ani reputačný, ani žiadny iný. Veď asi ho nepovažujú za najlepšieho a najcnostnejšieho človeka, ale oni tam oni, oni sú tam <kým> slepí. A teraz nech to každý interpretuje po svojom. Oni na Borisovi Kolárovi v roku 2020 v zásade nič zlé nevideli, okrem nejakých typov sľubov, to samozrejme v tej povestnej Excelovej tabulke Richarda Sulíka nesedelo, ale to si vravel, že to sa proste nejak ulepí v koalícii a nejak sa to dohodne a tie škody nebudú také veľké. A teda pre mňa, a to, a to teda veľakrát počkrtávam, že to pre mňa a v mojich očiach je veľmi výstižným signálom e, smerom k Saske roku 2023, že ju odporúča voliť Andrej Kiska. Ach jaj. On natočil také video, kde teda Viem. povedal, že naozaj tú Sasku, ako ja mu rozumiem, že bol v zložitej situácii, pretože jeho strana bez ľudí je všade. Ona je v demokratoch, ona je v Saske, ona je v, v... PS. Olano... Aj voľano? V PS určite voleno, podľa mňa nie. A Veronika Remišová? Ja aj no, na to máš, vlastne áno, dobre, ak to berieš takto, áno, áno, sedí v tej koalícii. Čiže on, on, má svojich ľudí všade a musel si teda niečo vybrať, e, ale ja by som naozaj apeloval na pána prezidenta, on už narobil, napáchal v slovenskej politike také škody, že či by on nechcel si užiť ten dôchodok tam v Poprade a nehovoriť nič. Nezvyknem ja túto takto, že apelovať na politikov, ale Andrej Kiska by naozaj mohol, že zavrieť dvere, vypnúť mobil a neviadrovať sa už nikdy k ničomu. On, on, už, on už urobil toľko, že ďakujeme, pán prezident, máte nárok na odpočinok už navždy. To si povedal v zásade pekne a zmierlivo. Mňa to odporúčanie trochu obišlo, respektíve už som sa snažil naozaj nepočúvať, čo hovorí Andrej Kiska, ale buď to bolo v podobnom prejave, alebo chvíľu predtým, on vystúpil ako politický analytik a vysvetlil nám, že aby sme sa ne, neupínali na víťazstvo PS vo voľbách, lebo to s niekým treba zlepiť a v zásade už majú aj veľa darebáci a, a treba to porozdeľovať všeli kde inde. Toto bola celá taká séria vlastne tlačoviek, aj, aj, iní ľudia s týmto vystupovali samozrejme potom aj ľudia, ktorí z toho mali profitovať, to znamená napríklad demokrati. Čo ešte pochopím, veď vieme, že pre nich koncept osobnej dôstojnosti nie je niečo s čím by boli úplne stotožnení alebo že by o tom vôbec počuli viacerí z tých ľudí tam. No ale prekvapilo ma, keď, keď niečo podobné začal bliabotať Mikuláš Zurinda a to som si vravel, že to, to som si myslel že toto on proste neurobi. On, on vie, čo je politické líderstvo a že nelídruje sa tým spôsobom, že ukazuješ na niekoho, že aha, koho oni majú verzu, ja nemám. No, lebo to jednoducho, oni majú moje percentá, hajzli. No, no, toto akože zalídroval naozaj, som na to pozeral ako blázon. Že, no, lebo líder je... zvládne ťažké časy, či ako to on tam, ano, líder ich zvládne, Mikuláš Zurinda už nezvládne. Ja som bol prekvapený, lebo ak som mu niečo veril a, ty vieš, že ja mám k nemu sentiment, tak, tak za toto som ho považoval. Za lídra, ktorý sa nebojí a zniesie a vydrží, veď sa po ňom aj všeli čo hádže, lebo proste má, má, ten cieľ a ide ako ten, ten, ten povestný boxer. Myslím, že tak sa volal ten kôň zo zvieracej farmy, že nepozrie ani doľava, ani doprava a tak som ho mal zafixovaného a, a tu na vidím Mikuláša Zurindu v tejto konkrétnej situácii, ktorý je proste rozochvený, stiažuje sa, že novinárom, novinári ešte o ňom že škare dopíšu, alebo dokonca aj nepíšu. Rečnícky sa pýta, prečo nás nevoláte do debát stranu s 1,5%. No, no prečo asi? Vieš, že keď on bol na čele 17-percentnej SDKU, tak nekládol nikde rečnícke otázky, prečo nevolajú do debát, ja neviem, dvojpercentnú KSS alebo neviem čo. Vtedy tomu napríklad pomerne dobre rozumel. Teraz tomu rozumie z nejakých záhadných dôvodov oveľa menej a, a som dosť sklamaný z takého až, až, až nedôstojného konca. Um, mňa naozaj Mikuláš Zulinda nesklamal, ja som od neho nemal vôbec žiadne očakávania, ja k nemu nemám sentiment, nemám k nemu pamäť. E, pamätám si, akou hlbokou, naozaj až náboženskou vierou veril Mikuláš Zurinda v Mikuláša Zurindu. V tomto sa nelíši, a, a, to teraz naozaj myslím, že iba v tom, v tom pocite, že, že, v seba verí, že on je stredobodom vesmíru a tento vesmír bol stvorený len preňho, alebo minimálne Slovenská republika bola v tomto vesmíre stvorená len preňho. A v tomto sa naozaj on nelíši od Roberta Fica od Igora Matoviča. To, to zdá sa, že to každý, kto pričuchne k moci, tak ho to takto šláhne. A jeho predčasne otvorili časovú konzervu. Chápete, to by bolo treba otvoriť len, že o 200, o 300 rokov, ale oni, oni tú časovú konzervu s Mikulášom Zurindom naozaj otvorili krátko potom, ako ju zatvorili a on uveril e, okrem v seba, ešte uveril aj v to, že on to naozaj dá a preň ho nastane náraz na realitu, až keď si prečíta reálny volebný výsledok a tomu podľa mňa ešte dlho nebude veriť a potom bude rozmýšľať, že... Kde urobili kto... voliči chybu. A nielen nie, nie voliči, ale že možno kde kto ako to zmanipuloval, ako ho poškodili a ako cieľene všetky temné síly sveta sa spojili proti nemu, aby to nedal. A to je asi u človeka v jeho veku, v jeho životnej situácii asi, asi normálne, zrozumiteľné. Je to také smutné, lebo mohli sme si na neho spomínať ako na predsedu vlády, po ktorom tu zostal ako kebyže najväčší kus urobenej práce, poctivo, politicky. Aj by som si ja stále pamätal aj to, že ako potom on neodhadol správny čas, kedy treba odísť a ako na, naozaj zničil veľkú časť toho, čo krvopotne vytvoril. Ale ešte by to bolo stále také, že mal úprimnú snahu a, a, a zbabral to až v koncovke. No, no teraz takto, keď sa vrátil z neho, zostane taká, taká, bizarná okrajová postavička slovenskej politiky, na ktorej sa budeme môcť ešte dlho smiať. A mne by, keby som bol, že jemu blízky, alebo teda z jeho blízky, mne by z toho bolo smutno. Inak ja vždy v takýchto prípadoch rozmýšľam, že kde majú tí ľudia ako že deti? Že prečo im nepovedia, že tati? Poď, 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 tu máš vnúčatá záhradu, pozri, sadnime si, urobme si gulašik, porozprávam sa, na to. Nerob hambu. Hmm. Toto už zachádzame asi trochu ďaleko do psychologicko-osobnej roviny. Ale ak by som Prečo niečo ne? povedal... Politici sú tiež len ľudia. Tak asi by som to spojil to, čo si spomínal, že ako tí premiéry a vrcholoví politici uveria v samého seba. Podľa mňa je to také seba náplňajúce sa prorodstvo. Oni na jednej strane v seba uveria, keď sú v tej funkcii, ale zároveň oni v seba pomerne veľmi veria aj predtým, ako tú funkciu dostanú. A ono to nemôže byť inak. V jednej rovine je to aj úplne legitímne, keď to poviem tak až, až trochu pateticky, tak je nevyhnutné, aby si si o sebe myslel veľmi veľa dobrých vecí, keď ašpiruješ na takúto vysokú funkciu vo vedení štátu, lebo veď my chceme a vlastne má byť nevyhnutné, aby štát viedli mimoriadne kvalifikované osobnosti. To znamená, keď sa, na takú funkciu, keď sa o takú funkciu uchádzaš, tak v prvom rade ty o sebe musíš byť presvedčený, že si mimoriadne kvalifikovaná Prepač, osobnosť. A čo Igor Matovič? Obyčajný človek. To, je, to sú samozrejme mimikry, on, takto, on to obyčajný človek myslí tým, že správam sa ako vandrák v skutočnosti. Aha, že nemám žiadne maniere. Nemám maniere, nemám Na... vzdelanie trepem dve na tri, on myslí toto pod obyčajným človekom, ale inak on seba považuje naozaj za mimoriadne kvalifikovaného. On je najneobyčajnejší obyčajný človek medzi obyčajnými ľuďmi, tak? <laughs> to už sme zašli trochu ďaleko, ale toto majú všetci tí ľudia spoločné presvedčenie o svojej kvalifikácii. A teraz odložme bokom, že či naozaj tú kvalifikáciu majú, ale musia mať to presvedčenie, čiže... A potom sú to aj, naozaj musia to byť aj silné osobnosti. A teraz to nemyslím v takom normatívnom zmysle, že, že, že pozitívne silná osobnosť, ale človek s naozaj nejakým veľkým a silným egom a, a ochotný ísť cestie močiare a pracovať a, a všeličo. No a keď toto všetko dáš dohromady, tak je to tento typ ľudí a, a to nie je typ človeka, za ktorým keď príde jeho fafrnok a a v zásade jedno či je ten fafrnok 7 ročný, 30 ročný alebo 50 ročný. Môj starý otec mal takú múdrosť, že o deti sa treba starať do 50 rokov, či myslel do 50 rokov tých detí nie svojich. Tak títo fafrnkovia, keď za ním prídu a povedia, že táto už stačilo, tak on, on, naozaj na ňo pozrie a že ty naozaj vôbec v skutočnosti nič nevieš. Dobre, všeli čo iné vieš, ale tomu to nerozumieš, takže ja si idem ďalej. Tuto môj mladí ti to vysvetlia. <laughs> Zhruba tak nejako. Čiže toto by som ani nezazlieval ani ich deťom. A ono to možno veľakrát tak aj je, vieš. Možno za Robertom Ficom tiež prišiel niektorý z jeho potomkov a, a apeloval na ňo. Ale Robert Fico sa v tomto... A v zásade mal aj pravdu, vieš, ak mu to povedal Robert pred dvomi Fico alebo tromi rokmi. Len jedného, nie? To mal byť Trochu taký vtip, že ja som poprvé nechcel nikoho menovať, akože vťahovať súkromné osoby, tak som povedal, že niektorého z potomkov a potom môžeme sa tváriť, že akože nevieme v skutočnosti, kto má koľko potomkov. Čo teraz nechcem teraz nič naznačovať, len proste nevieme. Hej, to ne, Neexistuje počkaj, centrálna evidencia potomkov. Jediný, u ktorého naozaj nevieš, koľko má potomkov je Boris Kolár. u ostatných sa to dá väčšinou zistiť z ich životopisu na Wikipédii. Normálne to tam uvádzajú všetci. To tam uvádzajú, ale to neznamená, že to je ako, vieš, vedecký, over, overený fakt. A ja keby som bol potomkom Roberta Fica, by som stále nevidel dôvod, prečo ho ťahať do záhrady, aby hamba nebola, lebo na, naozaj mne sa môže že hnúsiť to, čo on robí, ale myslím si, že minimálne, že tak zhruba polovici tejto krajiny sa to hnúsiť nebude. Veď v tom je problém, nie Robert Fico je problém, nie Igor Matovič je problém, problémom sú ľudia, ktorí sú ich ochotní voliť bez nich by nikde neboli. Ale áno, rozumiem, čo vysvetľuje, že asi človek v seba musí naozaj veľmi hlboko veriť, aby vôbec sa uchádzalo takú funkciu, lebo my, čo, napríklad ako komentátori, že my každodenne sa učíme pri svojej práci, že keďže sme komentátori, tak sa mýlime často a naše omily nás úplne nevyhnutne dobiehajú a nememe ne, sa vyhnúť tomu, aby sme ich, aby nás s nimi konfrontovali a aby sme ich reflektovali. Tak napríklad ja už len súd poučený z tejto práce by som naozaj nechcel niesť zodpovednosť ani za stredne veľkú predajňu s potravinami, nie to za celý štát. To by, to by dopadlo úplnou pohromou a rozumiem, že keby mi niekto položil presne tú povestnú zbraň k hlave, že vyber si, že budeš predsedom vlády, alebo ťa teraz nie zastrelíme, že podľa mňa tá guľka je oveľa milosrdnejšia. O, to ja by som si zase skúsil, ale zaujalo ma to, že to spomínaš komentátorov, ale aj vo všeobecnosti novinárov. Vlastne aj, aj tu funguje trochu to Garde s tými politikmi a s tým presvedčením o svojich schopnostiach. Veď presne, keď ty každý deň alebo niekoľkokrát týždenne máš ambíciu a odvahu a chuť, akokoľvek to nazveš, čitateľom a čitateľkám predkladať svoj pohľad alebo interpretovať a vysvetľovať udalosti, dávať ich do kontextu, tak musíš mať pri najmenšom nejaký typ presvedčenia, že, že si toho schopný a, a, že si na to kvalifikovaný a povolaný. Samozrejme, sú tam aj nejaké osobnostné charakteristiky, trochu byť exhibicionista, keď napríklad sa ešte, nedaj Bože, postavíš pred kamery a tak to k tomu pátri. To, to nemôže byť inak, veľk, keby som si o sebe myslel, že som nevzdelaný, negramotný, no tak teraz nepôjdem to písať. To neznamená teraz, že to, že niekde píšem, že je nejakým puncom kvality alebo tak, ale jednoducho bez toho presvedčenia sa to robiť nedá. Pokiaľ, špeciálne pokiaľ hovoríme o našom remesle, to naozaj nie je kvantová fyzika. Ja to beriem tak, že my máme dostávame mzdu za to, že tomu venujeme veľmi veľa času. Tak veľa času, ako si nejaký bežný človek nemôže dovoliť, keď má nejakú inú prácu a ešte má nejakú rodinu a možno nejaké koničky. Nemôže on tráviť toľko hodín denne nad politikou ako my. Keby ich trávil, dokázal by robiť to isté, čo my. Podľa mňa s malými rozdielmi. S nejakými rozdielmi. To je, že takto to vyšlo, že nedali mi do rúk lopatu, ale klávesnicu, no tak robím toto, ale ja to nevidím ako nejaký, že extrémne sofistikovaný job, ktorý by nemohol robiť takmer ktokoľvek, ja som to nemyslel, keby sedel na mojom mieste. Ja som to nemyslel ako, ako sofistikovaný, ale že poprvé, že sa na to e, cítiš byť nejakým spôsobom kvalifikovaný a, a to nemusí byť len odborne, ale aj... Vlastne asi najdôležitejší je ten záujem, že nejakým spôsobom si tým spoločenským dianím fascinovaný, aspoň ja to mám, asi sa to v nejakom detskom veku väčšinou u tých ľudí prejaví. No a to sa proste, ak sa to dostatočne silno teba drží a máš relatívne šťastnú zhodu okolností, že ťa, že ťa to závie týmto smerom, no tak to potom robíš. No ale musíš mať poprvé nejaký ten, tento osobnostný profil a po druhé, myslím osobnostný profil z hľadiska záujmu a, a po druhé aj nejaký typ presvedčenia, že ty si povolaný na to, že to teraz ľuďom pôjdeš vysvetľovať. Čo môže niekto interpretovať ako sebavedomie, niekto iný ako nejaký ne typ arogancie? Ne, Neovplyvním ten mnejší život, keď niečo vysvetľujem, na rozdiel od toho, keď vykonávaš moc, tak naozaj rozhoduješ o životoch 5,5 milióna ľudí v tejto krajine. Ja v, ja v tom vidím obrovský rozdiel, ale teda naozaj mne to príde smutné, že Mikuláš Zurinda ako kebyže nedokáže vyhodnotiť svoju dnešnú pozíciu napriek tomu, že teda dlhodobo vidí konzistentne, že o neho nie je na trhu záujem. Je to, je to také smutné a dúfam, že keď budem v jeho veku a stane sa mi niečo podobné, takže mám dostatočne dobrých priateľov na to, že mi to buď povedia, alebo ma napríklad majznú zo zadu sekerou po hlave a zakopú niekde v lese, lebo fúr je to lepšie ako, ako takáto zálež, veľká verejná hamba. A všetci raz zostarneme. To, Pre, preto som aj spomenul, že, že mohli by mať nejakých blízkych, ktorým teda povedia, že poď, tu si aj do záhrady, svieti slnečko, sú tu pekné kvietky, uvaríme gulašik, nalejeme pohárik vínka a buď ty už tak ako, že užívaj si pokoj, dôchodok. Vlastne to, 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 to čo by som rád videl aj u toho Andreja Kisku, pri tom ešte ani nie je taký starý, ale on sa už teda tiež kvalifikoval na ten odpočinok. No dobre, ale však poďme my späť Poďme, k tým to voľbám sme sa odbávali. tej naozaj, parlamentnej to. politike, lebo tu potom mňa mudrujem o veciach, ktoré už naozaj nikoho okrem nás dvoch nemôžu zaujímať. No, boli sme pri tej SAS a PS a ty si to tak na začiatku, keď ešte boli vypnuté kamery, tak som to pochopil, že sa chceš trochu zaoberať tým, že ako... Teraz, aby sa nikto neurazil, ako SAS kritizuje PS pre veci, ktoré považujú za neprimerané, tak nejak to skúsime. Čo, čo vlastne môžeme trochu otvoriť aj tému... Neomarxistami ich nazývajú a takto. Čo môžeme takto, otvoriť takto tému programov a tak, a čo je vlastne realistické z toho, čo sľubujú a podobne. Zaujímavé bolo to včerajšie volebné štúdio s Jankou Dybákovou, kde bol Robert Fico, Peter Pellegrini, Richard Sulík a Michal Šimečka. Pretože tam Robert Fico nazval, teda Robert Fico sa definoval, že my sme ľavičiari a vy, fuj, sáska, ste liberáli, na čo sa Richard Sulik ohľadil, že ohradil, že my nie sme liberáli, my sme pravičiari. Čomu tak ako, Robert Fico mu to tak svalil, že tak dobre, tak my sme ľavičiari, vy ste pravičiari. A potom ešte bolo zaujímavé, keď e, Michal Šimečka nejak tam niečo bytko Robertovi Ficovi, že, teda, že aby sa teda nevrátil Robert Fico a jeho kumpáni, a Robert mm. Fico sa veľmi o, ostro ohradil voči termínu kumpáni, a Šimečka sa mu, poďme, veľmi dobrý, veľmi slušným spôsobom akože akceptoval túto výhradu a sa za ňu ospravedlnil, povedal, že áno, že kumpáni sa ospravedlne za použitie tohto slova mal použiť oligarchovia. Ale na to už sa Robert Fico neohradil? Na to sa už Robert Fico neohradil, ale je to teda celé také zvláštne, keby sme sa teraz my tu išli rozprávať o tom, že kto je tu pravičiar, ľavičiar, liberál, konzervatív, podľa to nerozuzlíme nikdy. A tak ja, niečo by sme asi identifikovali. Ono je a ono je to užitočné v tom zmysle, že vieš, kto sa kde nachádza a čo by zhruba chcel. Problematické to je, keď to nevieš doviesť do dôsledkov. Vieš? Alebo si z toho vymyslíš nejakú fantasmagóriu, čo teraz napríklad e, použijem na, na, na príklade Richarda Sulíka, tak vieš, oni majú proste toto, že my sme pravičiari, to znamená, že čo najnižšie dane a podobne e, dobre vedia, že sme v takej fiskálnej situácii, že, že znižovať tie dane nie je úplne najfunkčnejšie, tak si vymysleli, že dobre, tak ale v žiadnom prípade nie je zvyšovať. A keď im povieš, no ale máme proste stále to, to nevychádza, tak oni sa hámbia povedať, že treba zoškrtať hento, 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 hento a tamto, čo ja by som hneď povedal asi tak 7-8 veci, kde by sa dalo pár sto miliónov ušetriť každý rok tak oni si vymysleli proste túto svoju mantru, že ekonomického rastu, že oni pohnú hento tam, tam a ono to asi, ja neviem, čo presne spraví a že teraz narastieme. Oni radi používajú ten príklad z roku 2000, sedem tuším. Sme mali vtedy 10-percentný rast HDP, čo oni automaticky dali, že to vlastne bolo spôsobené rovnou daňou, ktorá bola, tuším, od roku 2005. Hej, boli nejaké obavy, že či to fiskálne vidie, nakoniec vyšlo. Ukázalo sa, že, že to nič zlé nespôsobilo. Asi to aj... Príspelo k rastu, ale oni si teraz akože vymysleli, že schválime rovnú daň a budeme mať 10-percentný raz HDP. No ono to tak nie je, vieš, že treba si povedať, že čo sa asi tak dialo v rokoch 2005, 2006, 2007. širší ekonomický kontext globálny, iste. Ja mám pocit, že mnohí sú od neho otrhnutí, ak nie úplne všetci v politike, alebo v tomto okamihu nemajú kapacitu na to, aby to reflektovali, alebo nemajú odvahu na to, aby to verejne reflektovali, že čo sa deje. A tu možno Treba povedať, že vlastne každý štát je zadlžený do nejakej miery a je to veď to, to naozaj to pozná každý normálny človek z bežného života, že keď prídeš do banky ako obyčajný pracujúci človek s veľmi priemernou mzdou a chceš si požičať peniaze, tak ti aj veľmi často povedia, že ale vám na to nevychádzam s dámy, vám tie peniaze radšej nedáme, lebo potom vám budeme brať dom, neviem, že, že ne, nebudete nechcete to vedieť vy, ani splácať, ani vy to nechcete, ani my to nechceme. I keď príde bohatý človek a aj keď si bude brať úver na niečo veľmi drahé, napríklad na ďalší luxusný dom, tá banka mu to s radosťou dá. A toto isté platí aj o štátoch. Naozaj, Nemecko si môže dovoliť byť zadlžené oveľa viac ako Slovenská republika, lebo je to o tom, že ako ten finančný trh tomu dlžníkovi dôveruje. A ak tu dopadnú voľby tak, že to bude skladať vládu Robert Fico, automaticky sa dôvera veriteľov zníži a dôvera na finančných trhoch. To tak jednoducho funguje a Robert Fico sa môže tváriť, že mu je všetko jedno, ale to je, to je naozaj, keď niekde v Times alebo v Guardiane alebo, alebo v podobnom veľkom médiu napíšu, že čo je on zač, čo si o ňom myslia, a tí investori, ktorí nám požičiavajú, to nie sú rúské banky. To sú naozaj, že veľký, ten finančný trh, akože povedzme si, že to je naozaj to je, to je Londýn, to je Frankfurt, to je, to je New York. A oni, keď si toto prečítajú, tak jednoducho tomu Slovensku budú veriť zasa o niečo menej a to znamená, že my máme síce možno požičiame, ale za oveľa horších podmienok, na oveľa vyšší úrok, pretože s tým ideme do rizika a tým sa bude ten dlh šialene predražovať. A tu tak teraz sa všetci ohazujú takými tými hausnomerami, že no ak to pôjde takto ďalej, tak o dva volebné cykly budeme tam, kde boli Gréci, ale kde berú tú istotu, že to bude trvať celé dva volebné cykly, lebo tieto veci sa vedia vymknúť spod kontroly veľmi rýchle. Oni hovoria, že ak to pôjde tak, ako doteraz. Týmto Znamená, tempom, áno. Týmto tempom a ale to tempo môže akcelerovať? Môže. Vidíš, že opäť budem obvinený z toho, že vyjednávam alebo že si robím nejaký typ ilúzií, ale veď poviem, ako si myslím. Keď sa Robert Fico stane premiérom alebo zostaví koalíciu je možné, že finančné trhy znervóznejú a, a, že sa nejako zvýšia tie prírážky, ale v skutočnosti ten, ako to povedať, im je v zásade jedno, kto je premiér, ako, ako osoba, či tam robí, či je šialený, alebo čo robí. Im ide o to, že do akej miery je uveriteľné, že tie záväzky budú splácané. No a tie trhy to boli ochotné veriť Robertovi Ficovi 1, 2 a 3. Boli ochotné to dokonca veriť aj Igorovi Matovičovi. A teraz, keď príde, nevieme kto, ale pracujeme so scenárom, že Robert Fico, tak samozrejme spozorňajú a budú sa pýtať. No a potom za zatvorenými dverami sa vedie tento typ rozhovorov, kde tí premiéry alebo ľudia, ktorí o tomto rozhodujú, nejakým spôsobom uveriteľne sa usilujú tým predstaviteľom finančných skupín vysvetliť, prečo tie dlhy budú splácané. A podľa mňa, a tu už idem na vratkejšiu pôdu, ale dovolím si, Robert Fico má s týmto dosť skúseností, aby si dal na toto pozor, lebo toto pre neho bude dôležité, to je dôležité, veď pre každého premiéra to neoklameš. že tie peniaze, on ti naozaj v tomto objeme nedá nikto okrem tých trhov a ty si od toho naozaj existenčne závislý. To každý rok štát ako Slovensko potrebuje mnoho miliárd, niekedy desiatok, ale skôr povedzme mnoho miliárd na to, aby refinancoval svoj trh, ne, neviem do akej miery sú poslucháči a poslucháčky s tým oboznámení. Štáty totiž dlhy nesplácajú. Ono to je tak, že oni si požičajú, ja neviem miliardu a na 10 rokov každý rok z tej miliardy splácajú 3,5 zhruba, hej, povedzme tak, ako sú teraz trhy a keď uplynú tie tých niekoľko rokov, keď to majú zaplatiť, tak oni si od niekoho iného požičajú, alebo možno aj od tej istej osoby požičajú miliardu, ktorou akože zaplatia tú istinu a, a, a takto to funguje ďalej. Čiže on si na to podľa mňa dá pozor a, a toto financovanie si zaistiť. Ja hovorím že, že na veky vekov, ale tak, aby mu to vyšlo minimálne na jedno volebné obdobie, e, sa o to bude usilovať. Uvidíme, v susednej krajine máme vojnu, on sa naozaj zahráva s geopolitickým ohňom, e, finančné trhy sú, to, že to, to nie je naozaj to nie je exaktná veda, to nie je čistá matematika, to je oveľa viac psychológia. tie vedia, samozrejme. Sa, sa vedia správať veľmi iracionálne, vedia veľmi znervozneť a, a, a môžu nastať vážne problémy za oveľa kratší čas, ako si predstavujeme. Ale veď dobre, veď uvidíme. Toto, toto je to, čo sa nedá predpovedať ani tak dobre ako počasie, že ako sa budú správať trhy, lebo toľko faktorov na ne vplýva, že to nevieš odhadnúť. Mne ja by som to príde, že keby sme brali že kto tu prezentuje nejakú takú, že na, najväčšiu mieru, že zodpovednosti voči finančnej situácii Slovenskej republiky, tak je to práve tá úradnícká vláda. Prečo to robí? No, lebo si ten luxus môže dovoliť. Oni môžu hovoriť hlas, že musíme šetriť a nemôžeme míňať, lebo oni nepotrebujú od nikoho hlas. Aha, už som sa ťa išiel rečnícky spýtať, že akým spôsobom sa tá zodpovednosť prejavuje, lebo teda ja som ozdravenie slovenskej fiškálnej situácie. No to, nie je to v ich v Podaní, v podaní tejto vlády nevidel, čiže ty si myslel to, že Á, áno, hovoria že, o tom... A, a, že, aspoň o no, tom hovoria na plnú hubu, že ako zle na tom sme. No, Dobre, uh, uh, v tomto to sedí. Ja by som ešte on, ako sme sa rozprávali o, o tom požičiavaní a podobne, ono to totiž nie je úplne vec najbližšieho roka, dvoch alebo troch, že by sme išli do krachu, alebo tak. Ono ide o to, že koľko máš času na to, aby si sa porátal s tými vážnymi štruktúrálnymi problémami, ktoré máš, ktoré u nás napríklad znamenajú starnutie obyvateľstva, čo sa proste dramatickým spôsobom prejaví o nejakých 5 až 10 rokov. S tým už nič neurobíš, ale môžeš sa na to nejakým spôsobom pripraviť. A keď toto nebude uveriteľné, že sa na to pripravuješ, tak vtedy oni ti naozaj uh, priškrypnú ten kyslík a, a budeš mať uh, vážny problém. Čiže toto je podľa mňa jedna z najdôležitejších výzev, a už som to niekde vravoval, možno dokonca, aj, ale hej, my dvaja sme sa o tom rozprávali. Toto sú podľa mňa dva úplne zásadné a kľúčové problémy. Je uh, zdravotníctvo a a verejné financie, ich ozdravenie. Po tretí bod by som dal školstvo, vzdelávanie. Ško školstvo, lebo ono sa to nezdá, ale to tiež vlastne priamo súvisí práve s tými štruktúrálnymi problémami. Ty, keď máš vzdelané obyvateľstvo, tak e, máš väčšiu šancu ústať budúce krízy, ako keď e, ti všetky mozgy odchádzajú niekam preč, pretože áno, to... už a priori idú študovať do zahraničia. Úplne súhlasím, len sa mi zdá, že tieto veci sú oveľa bezprostrednejšie v tom zmysle, že v tom zdravotníctve naozaj ide doslova o život, hej, že nejakú reformu školstva. Samozrejme, že treba urobiť rýchlo a hneď a, a peniaze a podobne. Ja, ja som v tomto cynik, vieš, keď necháš úplne skolabovať zdravotníctvo, tak ako my sme na tej ceste, aby sme ho nechali úplne skolabovať, ono to má svoje výhody, pretože v skutočnosti to je to naozaj zdravotníctvo, že na Slovensku budú žiť len zdraví ľudia. Nebudú tu žiť chorí ľudia, starí ľudia. Ty zomrú. Že to taká tá prirodzená selekcia. Neprihováral by som sa za to najmä vedia nemladnem, ale z pohľadu veľmi cynického investora, čo ťa môže stretnúť lepšie ako krajina, v ktorej žijú len zdraví ľudia. A len ľudia do istého veku. Rozumiem ti, ale, ale táto, táto miera cynizmu už je mi cudzie, čiže zostanem pri tom, že tam naozaj ide doslova o život, respektíve zdravie a na tom treba proste začať pracovať. Beď, áno, ale Robert Fico si včera pochvaľoval, že to naše zdravotníctvo vlastne, že netreba ho haniť lebo že, ak, že on o tom teda niečo vie a že ako jeho dali naši doktori krásne dokopy. Aha, že prominentnú osobu možno, premiéra možno, mohol, niekto, mohol, s mohol sa ho niekto strojmi. opýtať, že koľko hodín sedel v čakárni a koľko týždňov čakal na operáciu a tak, ale veď dobré. No, ja pripúšťam... On to takto môže subjektívne prežívať, že naše zdravotníctvo je špičkové, lebo o sa postarali tak, ako sa o ňoho postarali a aj keby preto sa neušlo ďalším štyrom pacientom, tak o ho sa určite postarali. Úplne pripúšťam, že Robert Fico, môžeme ten dojem objektívne, je to oveľa horšie a, a, a... Tu sa rútime, to slovo vlastne už sa bežne používa, ja som bol až pomerne prekvapený, veď novinári všeli čo trepu, tak používajú slovo kolaps, ale že teraz vlastne minister zdravotníctva úplne normálne a vlastne bez toho, aby to niekoho znervoznilo, tak rozpráva o kolapse ambulantnej siete a podobne, čo akože sú len slova, ale ono to má absolútne drastické následky. No a teda už aby som to skrátil, s týmto jednoducho musíš začať niečo robiť rýchlo a rozumne a verejné financie, veď sme sa o tom rozprávali, toto je absolútna alfa omega, to je ako krvný Ke Keď nemáš tie peniaze v obehu, tak môžeš mať akékoľvek dobré nápady a ušlachtilé ciele, a tam sa proste nehneš. Čiže toto je no, alfa omega. A je to tá téma, ktorej väčšina voličov rozumie úplne zo všetkých najmenej. Čiže v podstate nebudú oni hádzať tie lístky do volebnej úrny podľa toho, že kto má lepší plán na ozdravenie verejných financií, ale kto sa im viac páči a kto je im odpornejší. Vidíš, tu, tu sa občana voliča trochu zastanem, hoci sa v tom hodnotení v zásade stotožňujem, že príliš tomu nerozumejú, ale za to môžu vo veľkej miere aj politici a, a to vrátanie tých akože dobrých, pravicových, demokratických a neviem čo, veď to oni tu proste, a, a vlastne odmečia, si to pamätám, ako to sú sugerujú, že a peňazí je na všetko dosť, to sa len kradne a, a neviem čo, a tým pádom sa tvária, že to vlastne my tam prídeme, tu na, akože stlačíme tlačidlo, že sa prestalo kradnúť a peňazí bude dosť. A, a Igor Mátovič to sugeruje ešte aj teraz, Vieš, on sa tvári, že tie veci, čo naliali proste na, na rôzne sociálne transfery a balíky, že to oni zariadili tým, že sa prestalo kradnúť a aha, máme. A ja, že, Chcel povedať, že on hovoril, že stačí nekradnúť a na všetko bude dosť. a Prepač... Ja kolapse zdravotníctva a školstvo to znamená, že kradol aj on, nie? To by som tak neinterpretoval, ale k tomu, akože, k tým kolapsom a, a k tomu, že sa prestalo kradnúť, by som dodal, že aha, a ešte máme 7% deficit. Čiže stačí prestať kradnúť, požičať si 5 miliard a môžeš rozdať 5 miliard. Áno, to úplne sedí. Len naozaj zdravotníctvo je v háji, školstvo je v háji, veľa kľúčových funkcií štátu je v háji. A on tvrdil, že keď nebude kradnúť, tak bude, že na všetko, že prebytky budú, no a nie sú. Mne z toho potom logicky vychádza, že že potom niekde tam museli tiež kradnúť, keď nezostalo, že úplne na všetko. E, mne z toho vychádza, ja, ja neviem do akej miery a, a kde čo krádli, a, a celkovo ten, tento slovník je mi trochu cudzí, kde z toho vychádza, že trepe dve na tri a, a neviem, či kradne, ale zaručene viem, že klame a, a, a nehorázne a do okola a, a znova to opakuje a vraví, že treba proste ďalej rozdávať a viac a viac. A, pričom naozaj tá fiskálna situácia... je desivá. Ja si pamätám, keď som bol... Dobre, by som ešte... proti tebe stavil, len som chcel povedať, že asi máš pravdu. Raz, keď som bol ešte v síte, v tlačovej agentúre, robil som rozhovor s Richardom Sulíkom, koncoročný, a on tam, musím povedať, že trochu som mu to vtlačil do úst, ale povedal to on, že Slovensko si žije nad pomery, alebo že Slováci si žijú nad pomery. On to vyšlo niekedy okolo Vianoc 2000. 11 alebo 12, tuším 11. A bol to akože, taký že poprask, ľudia sa rozčulovali a neviem čo, ale ono je to presne tak, akurát oni to hrozne nechcú počuť. Vieš? A, a naozaj je to tak, slovenskí dôchodcovia si žijú nad pomery. Akokoľvek politici e, rozprávajú a opakujú, akí sú bedári a neviem čo. No jednoducho, ty máš nejaký rozpočet, napríklad keď už aj e, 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 prižmúrim oči a poviem, že dobre, tak všetko, čo sa vyberie na tie... E, e, v odvodoch na, na, dôchodcovské zabezpečenie, tak rozdáme tým ostatným, veď to, to, je na to určené. No ale potom by tie dôchodky mali byť oveľa, oveľa nižšie. Ty to sanuješ proste z iných vecí. To znamená, áno, oni si žijú nad pomery. A vlastne aj všetci občania Slovenskej republiky, lebo všetci v nejakej miere čerpajú benefity z toho, že sa nalievajú do ekonomiky peniaze z pôžičiek, či už na transfery, alebo na hocičo. Takže to je tak. Akurát nikto nemá odvahu to povedať a v skutočnosti ani Richard Culiga, ani, ani tí ľudia, ktorí upozorňujú, teraz myslím, kandidujúcich ja len na, tie na Naozaj, ako treba povedať, že keď hovoríme, že dôchodcovia si žijú nad pomery, to znamená, že dôchodcovia žijú nad pomery tohto štátu. No bez pochyby. V skutočnosti to neznamená, že dôchodcom sa žije dobre. A to, to že si žijú nad pomery, znamená, že ešte zatiaľ nezomreli hladom. Le, lebo ja naozaj poznám dôchodcov a nemálo, ktorí sa, dokonca tak aj keď si to narátaš, že aký je dôchodok taký, že veľmi častý, typický, aké sú mesačné náklady na bývanie niekde, že v malom meste, v paneláku energie, nájom, Koľko, koľko, ťa stojí, stoja lieky, tak naozaj ty zistíš obyčajným, veľmi jednoduchým výpočtom, cerúska papier, ideš, že ten dôchodca sa musí rozhodnúť, či si kúpi jedlo alebo lieky. Takých prípadov je veľké množstvo. Ako im povedať, že si žijú nad pomery, je hrubo cynické. Tu je možno skôr problém v neadresnej pomoci, že my tu rozsypávame z helikoptery peniaze na hlavy ľuďom, ktorých vôbec nepotrebujú lebo úplne v pohode, akože neboli by bez nich hladní. A hlavne, ja si teda myslím, že, že požičané peniaze by sa mali míňať vždy na, nejak, na investície, tam, kde sa dajú zhodnotiť, nie na spotrebu. Toto je podľa mňa základný problém, že požičať si peniaze na to, aby som ich prežral, je sprostosť. Takto, ak ti ide doslova o to prežitie a, a vieš, že ti to umožní nejakým spôsobom sa rozvíjať, lebo aj, aj to je v nejakej miere investícia, tak tedy áno, ale ak je to na, na prejedenie, ak, ak pôjdem do tej paralely rodinnej, že kúpim si televízor a videohru a niečo, alebo dovolenku, hej, to, to sa asi takto používa, áno to je absolútne nepriateľné a to sa presne na Slovensku dnes a denne deje. Deje sa to každý deň, keď sa vyplácajú napríklad tie absurdné Matovičové dávky, ktorými sa ešte poprvé on chváli, hej, že ako tá, tá tehotenská dávka. Čiže rídza absurdita, mňa úplne ako, horeli obvody, už keď s tým prišiel v ten svojej akete a to je jedna z mála vecí, ktoré aj naozaj presadil, lebo to je vlastne technická záležitosť. Takže to nie je náročné, to dokáže tým pádom aj Igor Matovič s kolektívom a on sa tým chváli, že unikátna dávka, že nikde na svete to nie je. No, to, to má, Isté, to má právd, svoj dôvod, prečo le, takú sprostosť lebo je to sprostosť nikde neurobili. Lebo je to taká nebetičná sprostosť a ešte samozrejme podľa Matovičovského spôsobu to znamená, že tí úplne najchudobnejší alebo najchudobnejšie budúce matky, tie nedostanú vôbec nič a, a potom čím viacej zarábaš, tak tým viacej peniazí dostaneš, lebo to je proste to je, veľmi no, to, to, to je to, To je to, čo hovorím, že jednoducho ne, nemá zmysel pridávať nejaké peniaze, ktoré Tí ľudia sa ani poriadne nevšimnú, že im pribudli do rozpočtu. Radšej ich pridať tým, ktorí naozaj zápasia s výbermi typu, že jedlo alebo lieky. A lieky nehovoríme o nejakom, že ibuprofen a celá skon, ale o liekoch, od ktorých závisí tvoje prežitie. Nemám k tomu, čo dodať možno ešte teda tú jednu vec, keď si rozprával o tom sípaní peňazí, tak tá, tá, jeho, tých 200 eur na dieťa, on keď si dodal na billboardy, on tam dal, že 200 eur na dieťa, že, že splnili sme. A mne to bolo smiešne, lebo oni, to, to, nikto takú absurditu a dokonca ani oľano neslúbovalo. Samozrejme, tak v programoch býva, že zvýšenie daňového bonusu a, a, a čo to je, prídavky na dieťa a podobne. To tam mávajú, niektorí odvážni tam majú už napríklad o 100%, ja to myslím, že niektoré strany mali, ale naozaj toto nikto nemal, hej. Tak on to potom prestal opakovať, že splnili sme respektíve, to, to urobil taký twist a, a povedal, že to sme splnili a ani sme to nesľúbili. Že to, je, to je úplne, že dokonalosti, že neby to nenapadlo, vieš, to, lebo to je niečo také, že vycúcali sme si niečo z prsta, alebo klamali sme a on povie, že splnili sme, čo sme nesľúbili. Čiže aj, aj, a presne tiež je to nastavené tak, že čím viacej zarábaš, čím si zámožnejší, tým z toho dostaneš viac a ty úplne najchudobnejší, tak ty nič, myslím teraz na daňový bonus. Ty nedostanú nič samozrejme, alebo však prečo by sme im dávali, lebo tam je niekde medzi riadkami. Viete, kto je najchudobnejší, to sú Romovia vo sadách a tam by ste im nechceli niečo dať. V skutočnosti presne takto to myslia. Ja, takto to myslia, ale len vtipné je to, že to vlastne ani tak nie je že tí, tí najchudobnejší ľudia sú naozaj všade e, a vôbec to nie sú nutne rómovia z A keby aj boli, vieš, to je... Takže e, od, od, k tomuto, ne, iba z ich perspektívy, keď sa na to pozerám, že ešte aj majú chybu vo svojom vlastnom úsudku, ako to, to že je to odporné, to, to je úplne mimo diskusie, ma hádam medzi nami dvoma, že pra, práve tým najslabším máš pomáhať, aby sa vôbec dokázali že dostať z tej chudoby, aby si sa o nich potom už nemusel v budúcnosti starať. To je tak pragmatické. Ale hlavne ja osobne ako relatívne konzervatívny človek by som uvítal, keby sa o mňa dobrý ujo štát, že vôbec nestaral ani sa nestaral do mňa, že nech mi povie koľko mu mám dať peniazy na to, aby sa postaral o tých, ktorí sa o seba nevedia postarať. A ostatní nech sa o seba láskavo starajú sami. Ale na čo je mi štát, ktorý nechráni najslabších? to je potom akože zbytočné ho mať. Oh. Silní sa o teba pos sa o seba postarajú sami. E, štáty sú ešte aj na iné veci. E, ja rozumiem tomu sociálnemu e, rozmeru a, a súhlasím, že má sa e, v tom sociálnom smere starať e, v prvom rade o tých e, najslabších, ale teda aby som ako odborne poznamenal. Štát je tu ešte aj na mnohé iné veci a sociálne zabezpečenie je naozaj niekde siedmi v rade štát je, najmä a to je asi učebnicová definícia, je, je v prvom rade na to, aby ochránil tvoju bezpečnosť a aby, aby eliminoval ten, ten prirodzený stav, keď bol človek človeku vlkom. Napríklad, aby držal svoj monopol na násilie. To je, to je definícia, áno. To, to s tým tiež integ... začíname trochu zlyhávať. To je s tým integrálne spojené. Ale neviem, či zlyhávať. On, on ho nikdy nevynúti úplne, ten monopól na násilie. Je dôležité, aby si ho uzurpoval, čo platí aj u nás. A v zmysle, že si no, ho hypo... nárokuje. Hypoteticky áno, ale tak stále častejšie dáva najavo, že ono síce áno, ale občas, keď si to chcú medzi sebou vybaviť občania ručne, stručne, ako zase nenamietame, tak to formálne samozrejme, pre mňa bravíme, bolo, že, sa to bol signál má... už nejak formálne ma nezaujíma, vecne ma zaujíma, ale, ale barza aj formálne pre mňa bolo signálom už po prvom teroristickom útoku pred teplárňou, že človek by čakal, že to je presne ten okamih, keď príde dobrý blížšieho štáda a povie, že no tak ale moment a aspoň týždeň, aspoň formálne na každom rohu bude štvorčlená policajná hliadka ozbrojená dlhými zbraňami. Nie preto, lebo si myslí, že sa zopakuje teroristicko. Tak aby ukázali, že my sme tu a keď niekto náhlas vypustí vetri a my sa zľakneme, tak do neho budeme strieľať, lebo my tu máme monopol na násilie. To sa nestalo. Ani, ani v tej najformálnejšej rovine dobrý Ujo štát nedal najavo, že to, toto je fuj a toto nebudeme tolerovať. A momentálne byť cel, veľká časť uh, volebnej kampane je o tom, že ono je to tak fajn si dávať po nám vzájom. Je, ale... Robert vás... Fico dokonca hovorí, že to je najefektívnejšie riešenie a ani netreba hľadať. Áno, lebo je to rýchle, čo sa budeš uh, s kým naťahovať len akurát sa obávam, že už musíme trochu končiť. Ale je to zaujímavá téma. Môžeme si to v nejakej podobe odložiť na budúci týždeň, keďže bude moratórium a nebudeme môcť úplne explicitne nadávať politikom, tak si môžeme odložiť také teoretické koncepty. Napríklad to, to bijeme by bijeme sa mali na povedať ulici. Povedať teraz, že my teda dúfame, že budeme miet všať kávu aj budúci piatok, ale ešte to môže dopadnúť všelijaké, že už bude volebné moratórium a uvidíme, akú dôveru nám dajú ľudia v televízii, že ho ani omylom pri takomto miešaní kávy. My budeme zatiaľ pracne vymýšľať dramaturgiu niečoho, čo nebude úplne nudné a zároveň neporuší moratórium a ešte to bude aj o politike, lebo o futbale s tebou naozaj nemôžem. E, veď to by som len ja rozprával, vieš, ty by si počúval a nechal by si sa poučiť. To ti tu nechám toho modrého medvedíka, s ktorým som tu už párkrát bol a môže ti do toho brúmkať, kedykoľvek budeš chcieť. Čiže Hádam sa na vás, budeme tešiť aj o týždeň a možno aj nie. A počkaj, však mi ani dobrú správu nemám. Vlastne máme dobrú správu. Ja mám tiež, ja, ja, poviem prvý, rýchlo, rýchlo. Slovan aj Trnava, teda nie, Trnava nie. Tak Slovan vyhral svoj prvý zápas. Trnava m, odohrala to, čo sme očakávali. Počúvaj, Igor Matovič je z Trnavy. Nezaslúžia si oni vyhrávať teraz nejaký čas vôbec nič. Toto je, no. ale tak sombol. keď nám toto urobili e, mm, dobre. majú si rozmyslieť že koho púšťajú za hranice svojho mesta okrem futbalistov tak to by som povedal. To povedal. Dobrá správa je, že toto utrpenie sa o týždeň vlastne skončí a sa rozlúskne nejakým spôsobom, ak len neskončí volebným patom a potom sa bude predlžovať ďalej. Ale... Áno, na každom utrpení je pekné, že nové utrpenie začína. A, ale že toto skončí. Teda na, na konci každého utrpenia je pekné, že nové utrpenie začína. Takže tak. buď sa na vás tešíme o týždeň alebo o dva, alebo možno už nikdy. No, tak to budem až do nikdy ako na v tom prípade. Dovidenia, do počutia. Do